Historický útok na hranicu 1000 eur a realita slovenských peňaženiek. Dobrý deň. Dnes je utorok 3. marca 2026 a z Ministerstva práce prišli správy, ktoré priamo ovplyvnia 100 000 zamestnancov aj tisíce podnikateľov na Slovensku. Minister Erik Tomáš, hlas SD, dnes oficiálne oznámil, kam sa posunie latka minimálneho zárobku v najbližších 2 rokoch. Slovensko sa nezadržateľne blíži k magickej hranici 1000 eur v hrubom. Poďme si rozobrať 4 kľúčové fakty dnešnej tlačovej konferencie. A to, čo tento nárast znamená pre ekonomiku v roku 2026 a neskôr. Čísla sú jasné. 972 eur ako nový štandard. Minister Erik Tomáš dnes potvrdil, že ak sa sociálni partneri, teda odborári a zamestnávateľia, nedohodnú inak, minimálna mzda v roku 2027 dosiahne úroveň 972 eur. Ide o nárast o 57 eur oproti súčasnému roku 2026, kedy je minimálka na úrovni 915 eur. Tento výpočet nie je náhodný. Je výsledkom automatu, ktorý počíta minimálnu mzdu ako 60% priemernej nominálnej mzdy spred 2 rokov. Keďže štatistický úrad Slovenskej dnes oznámil, že priemerná mzda za rok 2025 vystrelila na 1620 eur, matematika nepustí. Vláda týmto krokom jasne deklaruje, že éra lacnej pracovnej sily na Slovensku definitívne končí. Výhľad na rok 2028 padne tisícka? Možno ešte dôležitejšou správou je výhľad na rok 2028. Minister Tomáš dnes prvýkrát operoval s číslom, ktoré bolo kedysi nepredstaviteľné, 1014 eur. Podľa vládnych odhadov, tak už o 2 roky uvidí každý zamestnanec na Slovensku na svojej výplatnej páske v kolónke hrubej mzdy štvorcifernú sumu, aj keby pracoval na tej najmenej kvalifikovanej pozícii. Pre stranu Hlas SD je to kľúčová politická téma. Prezentujú to ako plnenie predvolebných sľubov a nástroj, ako dotlačiť zamestnávateľov k zvyšovaniu platov plošne. Ak totiž rastie spodná hranica, prirodzene sa musia posúvať nahor aj ostatné mzdové triedy, aby sa zachovala motivácia zamestnancov. Príplatky, skrytý náklad, ktorý straší firmy. Rast minimálnej mzdy však nie je len o základnom plate. Erik Tomáš dnes pripomenul, že na túto sumu sú pevne naviazané príplatky za prácu v noci, v sobotu a v nedeľu. Práve toto je bod, kde naráža kosa na kameň pri zamestnávateľoch. Pre firmy v priemysle, pekárne či nepretržité prevádzky neznamená zvýšenie minimálky len 57 eur navyše na zamestnanca, ale miliónové nárasty nákladov na nočné zmeny. Minister však trvá na svojom. Ľudia, ktorí pracujú v neštandardných časoch, si tieto peniaze zaslúžia. Podľa vládnych údajov sa toto zvýšenie priamo dotkne približne 182 000 ľudí, ak započítame všetkých 6 stupňov náročnosti práce. Sociálny zmier alebo diktát štátu? Dnešné oznámenie ministra Tomáša obsahuje dôležitú formulku. Pokiaľ sa sociálni partneri nedohodnú ináč. V praxi to však znamená, že štát nastavil latku tak vysoko, že odborári nebudú mať dôvod súhlasiť s ničím nižším a zamestnávateľia nebudú mať sílu presadiť menej. V roku 2026, kedy Slovensko čelí aj iným ekonomickým výzvam, vrátane energetickej neistoty, je tento prudký rast miest dvojsečnou zbraňou. Na jednej strane pomáha ľuďom bojovať s infláciou a nákladmi na život, na druhej strane vyvoláva obavy o konkurencieschopnosť slovenských firiem v porovnaní s okolitými krajinami V4. Výzva k diskusii, čo si o tom myslíte? Minimálna mzda mierí k hranici 1000 eur. Rád by som počul váš názor na túto zásadnú zmenu. Považujete sumu 972 eur za dostatočnú na dôstojný život v roku 2027, alebo by mala byť vzhľadom na ceny ešte vyššia? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam si každú vašu reakciu. Je toto cesta k slovenskému blahobytu alebo riskantný ekonomický experiment? Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.